Pozrime sa, čo stále robí Jáho. Založil si nový profil na Instagrame, dal naň pani, z ktorej si robí srandu. Táto pani otvorene hovorí o tom, čo podľa svedkov robil Jakub Jáho v Afrike deťom. On si stále robí posmech z ľudí. Ako si to vôbec dovoluje? Má na posmech ľudí, ktorí sa zastávajú deti, ktorí chránia deti. Priatelia, kto je tu nebezpečný? Kto je skutočný agresor? Svoje zverstva, ktoré páchal podľa svedkov, sa takýmto spôsobom snaží skryť. Skryť pred verejnosťou. Po tom všetkom, čo robil deťom Tanzánii, ako vypovedala Rozy, znásilnil ho, rezal ho nožom, chlapčekovi kázal, aby sa mu vyprázdnil do úst. On z toho mal ešte pôžitok, koprofil. Po tomto všetkom on ešte má povolené doštudovať za učiteľa. Za chvíľku sa jeho štúdium ukončí. Priatelia, kto z vás by si prial, aby Jáho učil jeho dieťa? Pozrite si dokument Najväčší škandál českého dobrovoľníctva a úprimne odpovedzte na otázku. Kto z vás chce, aby učil jeho dieťa?